Takže čaute ľudia, ja by som sa vás chcela týmto videjkom vlastne opýtať, či by ste dneska chceli vidieť o 7 večer livestream alebo mám vypustiť hru. Nepoviem vám, o ktorú hru sa jedná, len vám poviem hru. A budem v nej trochu možno failovať, takže to neberte tak. Strašne, že by som tú hru vedela extrémne, proste budem začiatočník. Tak mi prosím vás napíšte do komentárov, či chcete radšej hru alebo livestream. Mne to je úplne jedno, ako vy chcete. Ale určite by sa to dalo o 7 začať. No do 8:30 mám čas. O 8:30 idem preč. Takže vy mi to napíšte a čoho bude viac, tak to natočím alebo bude ten livestream. Teda buď natočím hru alebo livestream, napíšte mi do komentárov, či hru alebo livestream, ja si podľa toho vyberiem. Nemusíte mi písať, aké hry, ja mám už tú hru natočenú a tá hra by mala asi pol hodinu, ale no, mám jednu natočenú, ale tá je úplný fail. Alebo natočím ešte jednu a uvidíme, čo z toho vznikne, takže dajte mi to prosím vás do 7 vedieť, aby som približne vedela, čo mám spraviť. Zatiaľ sa majte krásne, užívajte si a čaute.